Mesto Žilina vysťahovalo predčasom 100 Rómov do Unimobuniek. Dom, v ktorom dovtedy žili, dalo zbúrať. V bunkách spia na zemi aj 14-členné rodiny. Deti si nemajú kde písať domáce úlohy. Rómsky splnomocnenec mesto kritizuje. Podľa neho už roky Rómom nijako nepomáha. A koľko vás tu žije? 7. Nevesta, muž a deti v škole sú. 225 eur platím každý mesiac. Z toho mám 2 deti, čo mi chodia, 3 deti školopovinné. Nevyspal, ja sedím a spím na stoličke, aby sa mi deti vyspali. Platíme 220 eur, platíme. To mi to prší. Tu musím dávať hrnce. Mi povedali, aby som si to sem išiel opraviť. Aby som si zohnal nejakú plachtu a zakryť to. A pritom platíte 200 eur. No a platia to, ale za čo potom platím tú bunku? No za čo? Rodiny na Bratislavskej ulici v Žiline bývajú v žalostných podmienkach už niekoľko mesiacov. Po tom, čo v pôvodnej bytovke horelo, ju mesto dalo zbúrať a našlo dočasné riešenie. Bývalých neplatičov presťahovali do Unimobuniek a platiť musia nájomné 200 eur. Nie je to férová suma a to sme tvrdili už aj od začiatku. I napriek tomu tam bývajú, napriek tomu tie zmluvy podpísali, napriek tomu platia. Ja viem, že možno nie dlhodobo. Ale povedzte aj, aké je riešenie zo strany mesta. Čo máme urobiť? Primátor Choma hovorí, že kontajnery sú len dočasným riešením. A podobne dočasné riešenie mal aj bývalý primátor Žiliny. A stojí tu už 10 rokov. Koľko tu boli sovietské vojska, ktorí prišli dočasne? 20 rokov. Dávate otázku veľmi ťažkú. Ja si myslím, že to je možno aj natrvalo. Ja neviem, dokedy tam budú. Trvalé riešenie je výstavba nejakých nových bytov. My tie nové byty zatiaľ nemáme. Martin Brňák pracoval na Bratislavskej ulici ako terénny pracovník niekoľko rokov. Upozorňuje, že samospráva výrazne prispela k tomu, že sa z nej stáva chudobné geto. Doteraz dal primátor zbúrať 4 bytovky. Všetky na mieste, kde je dnes prekladisko Carga. Ten istý vzorec, narušená statika. Hej, a vidíte, o čo ide, hej? Tu je cesta a vyprázdnila sa jedna časť Bratislavskej. Je čistá. Hej. Prečo už kompetentne nezaujíma statika tohto domu? Tam sa pomaly budú likvidovať tak či tak tie bytovky. Má byť za Kolanicami zóna oddychová, kde má byť akoby Žilinská riviera. Rodiny majú voči mestu tak veľké dlhy, že by si vedeli za ne kúpiť aj menší byt v Žiline. Mesto ich nechalo roky bývať v bytovke bez zmluvy. Vystriedali sa 3 primátori, narastali im pokuty a penále, no od rodín nikto roky dlhy nevymáhal. 40 000, 50 000, to sú fiktívne dlžoby, to nie je reálny dlh, on je naviazaný na tie pokuty a na tie penále. A teraz si zoberte taký človek, ktorý má 60 000 eur pokutu, on nemôže sa ani do riadnej práce zamestnať, lebo hneď nabehne exekútor, ktorý mu väčšinu tej mzdy zhltne, takže mu ostáva už len jediné nejak pretlkať sa do svojej smrti. Nájomník neplatí 20 rokov, sa všeobecne považuje za vinu nájomníka. Áno, ja ho nezbavujem viny, ale tvrdím, že svoju vinu má aj vlastník. Lebo nevyžaduje, aby ste splatili. Presne tak. Aký má význam nechať rodinu 20 rokov zadložiť a potom prísť a povedať im, že zaplatíte to 3 splatkách, nech pôjdete z domu von. Dáme vás na súd, ako to je iracionálne. A ja sa nebránim ani tomu, aby sme pracovali s nimi viac, ale stále mám pocit, že je to tá práca ako si zbytočná. Ja sa ospravedlňujem za to, že mám tento pocit, ale po 6 rokoch, ktoré som tu a snažíme sa nejakým spôsobom to riešiť, sme to síce nevyriešili, ale mám aj taký pocit, že tá práca je nekonečná a stále akoby zbytočná. V Žiline je oproti iným mestám chudobných Rómov málo. Celkovo tvoria asi len 1,5% Žilinčanov. Oproti malým obciam s osadami má mesto oveľa vyšší rozpočet a nízku nezamestnanosť. Zlú perspektívu majú aj deti z Bratislavskej ulice. Primátor tento rok zatvára neďalekú školu a priznáva, že viacerým hrozí, že sa presunú do špeciálnej školy. Celoslovenské výskumy naznačujú, že po jej absolvovaní končí väčšina Rómov na dávkach a bez budúcnosti. Zuzana Hanzelová, RTVS.